Neuveriteľný priebeh malo stretnutie 10. kola 3. futbalovej ligy. Na prívidskom trávniku hostili domáci Baníci susedov Stopolčian. Prvý gól, ktorý sme ešte nezachytili, padol už v 7. minúte z kopačky oškrobaného a druhý nenechal na seba dlho čakať. Najskôr dva razy zachraňoval brankár hostí Bačík, ale po 7 minútach sa mohli diváci tešiť opäť. Po centre Turančíka skončila strela Zelenického opäť v sieti a bolo 2-0. S chuťou hrajúci Baník pokračoval v tlaku a tentoraz sa čakalo len 6 minút na tretí gól. Akcia začala rovnako u Turančíka. Jeho prihrávku ešte oškrobaný vylepšil pre kapitána Pekára, ktorý zblízka dorážal na 3-0. Eufóriu z fantastického priebehu zápasu narušil hostujúci tím, keď sa prakticky prvý raz dostal v 29. minúte k brankárovi Lackovi. Tento výlet skončil gólom Jakubíka a znížením náskoku domácich. Baníkom bolo v 35. minúte za prvý gól vo svojej sieti odpustené. Hubočan za centroval na Viktoriho a ten nezaváhal. Stav sa opäť menil na trojgólový rozdiel 4-1. Futbalový priebeh pokračoval. Obrana Hornej Nitry pustila hostujúcich hráčov opäť za seba a Kutiš znížil na 4-2 v 37. minúte. Do polčasu sa toho už veľa neudialo a do druhej časti sa nastupovalo za stavu 4-2. Prvý polčas sme hrali veľmi dobre, smerom dopredu sme si hrali rýchlo, kombinačne, vytvárali sme šance, dali sme 4 góly. Naopak smerom dozadu to bola z našej strany katastrofa. Super bol 2x16, dal 2 góly, plus mal nebezpečnú štandardnú situáciu, rohový kop. Takže s tým som vôbec není spokojný. Oba týmy už boli opatrnejší a zväčša končili akcie pred 16-kami. Výnimkou bol oškrobaný v úvode, keď sa dostal až pred brankára hostí, ale ho len trafil. Podobnú šancu mali aj Topolčany. Brankár Lacko pozorne bránil svoju bránku a nedovolil meniť stav stretnutia. Druhý polčas, neporovnateľne chudobnejší na šance, uzavrel z penalty Bublák v poslednej minúte. Penalte predchádzal pád skúseného Matuškoviča v 16-ke, pri ktorom asistoval hráč hostujúcich Topolčian. Druhý polčas sme sa nevedeli tak dostať do hry ako prvý, čo ma mrzí, lebo bol to super, s ktorým sa dalo hrať, s ktorým sme to mohli ten zápas užiť a nie pustiť ho naspäť do zápasu dvakrát. A je to zbytočné, lebo fakt chalani hrali prvý polčas skvelé smerom dopredu, rýchlo, kombinačne, pekné akcie, šance, góly, takže je to škoda, že si to takto pokazíme celý dojem. Ja si myslím, že sme hrali dobre, super, sme v podstate do ničoho nepustili, hovorím, bolo to z ich strany trošku na náhodu, my sme hrali to, čo sme chceli, hovorím, druhý polčas to nebolo až také kvalitné, ale prvý polčas si myslím, že z našej strany bol výborný. Nováčik opäť predĺžil svoju neporaziteľnosť. 18. októbra sa pokúsia Baníci pokračovať v dobrých výsledkoch na trávniku Dunajskej Stredy.